privolaj, nech sa pohnú. Tak poľadka. Poď do mňa bližšie. Ahojte chlapci a dievčatá. Ahojte. Neboj. On sa skôr bojí. No poď, ideme bližšie, poď. Ahoj. Lapín, poď. Jaké sú krásne. Čo to? Čo je to, lapín? Čo je? No, čo? Nezajem? Ja viem, ale nemôžem ho tu v takomto objekte pustiť. A ešte tu není ani majiteľ, tak to nemôžeme urobiť. Poď. No. Seď a zostaň. On sa obojí. No poď. Nechaj ten stromček mladý. Mucík. Mucík, poď sem. Haló, tam je zverina, divina, ňam ňam. Haló. Ty sa bojíš. Ty si akože... Majka. Zober ho tam, ty chcem natočiť ako v pohľade, ako reaguje. Nepúšťaj ho, ale prosím ťa. V akom pohľade? No, ešte raz tam. Poď. Nehaj ten stromček. No poď sem, poď. Poď sem. Čo máš tu? Na? Ty máš kombočka? Jabočka sú niečo iné. Nemáš jabočko? Nemám. Zjedol si ho? Prestaň. Spúj. Ne? Vidíš, že o nich ani nemá zaujem. To je nič. No a ešte keby sme mohli vyskúšať niečo iné. Kde ideš? To nemá význam. Na čo natáčaš? Že by ja